Ale už ale už máme, je starší ako vy. Prvý dostáva to isté, čo posledný. Všetci dostali to isté a prvý dostane niečo iné ešte. A ja som bol vždy. Takže, ale nebudem. To ešte nič. Tak, musíme si pomáhať. Asi. Veľmi sa tešíme, že ste k nám dnes zavítali. Štartujeme o 3:30. Štartuje sa na tej čiare, ktorá je kriedou nakreslená. Na plote si môžete všimnúť, je tam trasa. V podstate domácim poviem tak, že bežíte po Hricovú. Všetci vieme asi, kde to je. A tí, ktorí nie sú zo Žarnovice, tak je tá mestská polícia, ktorá vás vlastne otočí, že sa vraciate sem späť. Kde je štart, takže verím, že sa nikomu nič nestane a všetko v poriadku prebehne. A ide sa, hej, tahu! Okay, finish. Poslal jemu? No a jasne. To sa mi oplatilo. Tak by to bolo bez toho. Díky. Dík. Očko, no živé. Zvládli úplne perfektne, za chvíľočku ste boli naspäť. Takže ja vám všetkým gratulujem. A môžeme prejsť nejakému oceneniu. Takže môžeme začať asi od toho najrýchlejšieho. Tým bol pán Pavol Jablonka. Gratulujem. Ten si to ešte sťažil s plnou polnou. Taká malá odmena. Gratulujem. Ešte fotku pre médiá. Gratulujem. Najmladším účastníkom dnešného behu bol Adrianko Holka
Adriánko, gratulujem ti, išiel si perfektne, maminka môže byť hrdá na teba a ty za seba samozrejme tiež. Poprosím, potlesk pre Adriánka. No a najstarším účastníkom bol pán Jožko Kaliak. Jožko, gratulujem. Dobre. Dobre. Gratulujem ešte Dobre, raz. Dobre, ďakujem. A poprosila by som potom všetkých, že by ste prišli sem a... Kto chce kľudne... Продолжение следует...